dnešnom videu sa pozrieme na novú chapter 7, tak pohodlne sa usaďte, zoberte si niečo fajné k jedlu a užite si video. Ja som že minulú sezónu že vôbec nehral, takže asi sa mi budú aj loadovať textúry, takže možno, že sa to bude trošku lagovať, tak sa dopredu ospravedlňujem. A ja som vlastne vôbec nehral ani minulú sezónu, ani teda minulú chapter, poslednú sezónu, takže možno, že budem rásty trošku. Takže keby ste chceli viac videí z Fortniteu, tak určite mi to dajte vedieť dole do komentárov. A keď tam už budete, tak mi klesknite aj odber, prosím. OK, takže toto je nové, miesto landing basu, ok, chápam. Takže ideme ako keby takto surfovať po nejakej obrovskej vlne. Wow! Dobre, mapa, nemám nič objavené. Dobre. Dobre, môžeme sa hýbať. Povedzme, že pôjdeme doprava, neviem, či sa veľmi oplatí. Tu na hore píše, že za koľko asi land ideme. 2, 1, OK. OK, tak nás to vystrelí. Tak môžeme ísť napríklad tu na. Netuším, čo sú tu za lokácia, tak povedzme. Neviem, či to sú iba boti, alebo sú tu aj reálne hráči. Aha, dobre. Tak to je GGčka, no. Tak ideme ešte jednu. No dobre, tak dúfam, že v druhej hre nezomrieme zase tak trápne. Akože ja som strašne dlho nehral, takže ja si vôbec, že nepamätám ani bindy, ani nič. Ale tak uvidíme teraz a dúfam, že už to bude lepšie. Ale tak ak sa nemýlim, tak toto ER-ko už bolo, ale nebolo veľmi dobré v predchádzajúcej sezóne, čo som ja hral. A táto pištoľka tiež bola, sa mi zdá v chapter 5, ale nie som si istý. Dobre, tak pôjdeme zase najbližšie. Netuším, že čo veľmi. Toto mi príde trošku zdĺhavé, neviem, že či sa to nebude skracovať ten čas. Takže 20 sekúnd mi príde dosť dlho, iba tak, aby sme tu surfovali, lebo reálne tak veľa neprejdeme miesta. Ale tak asi to je jedno. No dobré, tak mohli by sme ísť tu na dole. Super, tak som nelendol veľmi dobre. A potom môžeme ísť tu na skúsiť vyfajtiť túto lokáciu. Neviem, čo sa oplatí. OK, tu máme nejakú novú shotgunu, môžeme si ju rovno vyskúšať. OK, to je typek, tak ho asi aj zabijeme rovno. Krek. No dobré, to bol asi bot, to je jedno. Takže toto tu v podstate ako keby, keď som to správne pochopil, pumpa. OK. Takže nevyzerá to zle, v pohode. Ale asi si zoberiem modrú. OK. Uvidíme, aký to dáva damage. Tak tu nám veľa vecí nie je, no. Zoberieme si goldiky, peniažky sa hodia vždy. A asi idem do prdela, no. Som to za pauzy robil, lebo keby som ešte mal stávať, tak to by ste rovno mohli odísť takto videa, lebo to by som... No, nedopadlo by to podľa mňa veľmi dobre. Ďalšie tieto shotguny, super, to som vždycky chcel. OK, to bol typek, to nie je veľmi ideálne. OK, to no. Tak keď toto nie je bot, tak... Ale mám nejaké granáty, tak môžeme skúsiť ich. Čaká dáva damage. Dobre, tak som myslel všetko. Tak, OK. Vyzerá to tak, že túto hru tu máme zatiaľ iba botov. OK, nové ER-ko, to si skúsim. OK, tam máme dvoch hráčov, alebo no, ťažko povedať, že to sú hráči. To čo je? Dobre, 2 killy a z hora ich strieľal. Takže tam hore je typek, to bude asi aj reálny hráč, ale nemám náboje do ER-ka žiadne. Takže skúsime nejako zobrať si typek. OK, na šuti. Dobre, to si zoberiem toto. Au. Dobre, idem preč, možno, že ma bude hantiť. Sa vyhylujem a potom zabijeme. Čo si myslí o sebe, joj, netlander. Ohoj, mojko. Dobre, dohylujeme sa ešte trošku. Dobre, máme tu konečne shieldy a skúsime tú katanu. Jak sa volá? Forsaken Vow Blade, OK. Ľavým sekanie, OK. Dobre, a pravým. Aha, takže to je katana zo sezóny 3 sa mi zdá, že movement v podstate, OK, to mám rád. To sa mi páči. Čauko, áno, čo chcem? Áno, najmst. Dobre. Najmem, som chcel povedať, ale neviem rozprávať ešte. Som strašne dlho nenatáčal videá a mi to aj dosť chýbalo. Tak mi určite dajte vedieť dole do komentárov, že či som vám chýbal. Keď áno, tak budem veľmi rád za like. A už sľubujem, že teraz sa zase vraciam na scénu. A keď vás to bude baviť, tak si môžeme aj niekedy zahrať aj Fortnite, lebo myslím, že táto sezóna zatiaľ vyzerá dosť dobrá. A hej, tak. Si nechám tú katanu, chcem si ju vyskúšať miesto shockwaveov. Vyzerá to tak, že tu máme naspäť aj snajperku starú, ale ja so snajperkami nikdy som nebol veľmi dobrý, takže neberem si ju radšej, aby nedopadlo veľmi dobré. A poďme nájsť nejakých typkov. No tak to.
otáčam. Teraz, ja potom prídem. Dobre, takže máme tu typkov, alebo botov, dobre. Skúsime tú katanu na nich. Tak nič, no pač. Aký to dá damage? No dobre, tak to máš shit damage, to sa dá. Poď sám. No tak to by si fakt nedal. No poď sem! Ty kokos, no dobré. Tu sú dvaja? Tak to neviem, dobré. Tak to dobijem. Dobré. Reloadnem si. A ideme na druhého. No poď, čo mi tu zabíjaš bota, to je môj bot. Halo. Ty v pohode môjko, joj. Dobre. Balónik, no čo toto je, ukáž sám. Čo tu mám robiť? OK. Hýbeme sa asi. Zoberám si četvrtú bunkra. Tu je typek, tak idem po ňom. Nebudeš mi zabíjať bota, dobre? No. Bot idem. Ako bot zabíja bota, hej, to akože je relevantné. Ale... neďakujem. Dobre, tu máme typka. Alebo no, nepovažoval by som ho za typka, ale rozumieme sa. Dobre, nic ste nevedeli. Ten aim je že crazy. Kde išiel tam typ? OK, tak som ho asi stratil, no. Nevadí. Ale tá brokovnica je celkom dobrá, akože dáva fajný damage. Podľa mňa sa bude používať ako taká novodobá pumpa. OK, tu máme typka. To je on. Neutekaj. A tak to asi v tom prípade nebude pôvod. Lebo inak by útočil. Ale už ho iba chcem doraziť. Takže neviem teraz, či som slepý, alebo proste ho neviem nájsť. Majster utekania normálne. A tak máme posledných 11 hráčov. Toto by mohol byť aj prvý win v tejto sezóne. Keď tu sa fajtia tipsy, tak poďme na nich. Že vy hráči? Konečne. Takže mám nejaké mikrolagy, to sa mi veľmi nepáči. A tak to dúfam, že bude iba tým, že to je prvá hra v podstate. Dobrá. GG's no. Dobre, vyskúšame si toto SMGčko, predsa je zlaté. Ale to vlastne... aj SMGčko má Red Dot Vexitoval, proste Crosshair. To je dosť dobré podľa mňa. Ako radšej hrajem v tomto ako first person mode, alebo jak sa to volá. Jednoducho, že viete zamieriť a máte normálne, že Crosshair. Brokovnica to nemá, logicky, ale... inak sa mi to príde dosť dobré. Ináč na čo som prišiel, že viete toto spamovať, keď ste vo vzduchu. To je dosť dobré. Že nemusíte vlastne sa dotknúť zeme a zase to použiť, že môžete ísť za radom vo vzduchu. To bude pre mňa dosť OP v turnajoch. Veľmi nekávam funkciu týchto balónov, môžeme ísť na neho. Aha, som tu preletel. Tak nič. Dobre, on zase tu nájde. Takže tieto oranžové veci budovy budú asi nejaké pristávacie plochy, by som povedal. Aha, tam je typek. Tam je ten Ned Flanders, toto je Homer Simpson? Jo, je Homer Simpson. Necháme ho žiť. Ne, zase. Ja mám to SMGčko. Dobre, ale je na tom kopci. No poď, nie, neplav, poď. Som ho chcel nechať žiť a... no, poďme, teraz zase ja ho budem naháňať, ja už ho proste zabijam. Asi by som mal ísť na close s SMGčkom. No. Aha, ok, on má revive. To je nový item, to som videl už u Alka na videu. To... neviem, áno, tu. To normálne... dobre, zoberám si píšem, vyskúšam aj toto. To som videl u Alka na videu, tu nám máte v inventári. A to vlastne, keď zomriete a vás typek nechá žiť, tak môžete sa mi zase tlačiť ľavé tlačítko na myši.
a za 10 sekúnd sa revivnete a môžete ďalej hrať. Ale tak v solách podľa mňa vás nikdy nechá hrať knocknutého, iba že by bolo viac hráčov vo fajte. Takže nevidím v tom veľké využitie. Keby to bolo, že menej sekúnd, tak by to bolo podľa mňa, že OP, ale takto to je také, že useless. Ale mám nejako ticho hruciu, musím dať trošku viac na hlas. No, tam si takto nejako. Dajte mi prosím vedieť dole do komentárov, že či ma dobre, teda nie či mňa dobre počujete, ale či hru dobre počujete. Lebo sa mi zdá, že nejaké divne ticho je tá hra. Ale možno, že to je iba môj nejaký pocit. Tak budeme hrať, keď mi to napíšete. No dobré, keď ste mohli vidieť ten revive na chvíľku. Akože trošku som to zahral jak bot, ale tak hral som to po viac ako možno, že pol roku. Takže viem, že to nebolo úplne ideálne, ale tak dúfam, že ste si užili toto video. Keď áno, tak budem veľmi rád za odber a like. A plánujem teraz natáčať viac videí aj vo Fortnite, takže možno, že sa aj zlepším konečne. A teda budem veľmi rád za podporu a vidíme sa na budúce. Čau čau.